Máš teda krásne doplnky a možno ešte nie si členkou Oriflame, alebo už si a táto celá kolekcia môže byť tvoja, je naozaj krásna, detailná a so štýlovým dizajnom. Kabelka, aj listová kabelka môžu byť tvoje, ak sa pridáš do Oriflame. V prvej objednávke si vyberáš produkt, v druhej listovú kabelku a v tretej práve túto krásnu kabelku na každodenné používanie. K tomu ako nový člen máš 15% uvítaciu zľavu, rovnako vysoký cashback, poštovné zadarmo a navyše môžeš pozývať ďalších ľudí do Oriflame a mať 10% za ich objednávky, za svoje odporúčanie. No a tiež si môžeš doplniť kolekciu o ďalšie 2 produkty, pretože keď zdieľame to, čo milujeme, tak sme za to odmenení. Ďalšou odmenou je teda, pokiaľ už si členkou, tak za 2 nováčikov katalógu 16 dostávaš kabelku, stačí, ak majú 100-bodovú objednávku a pri 3 nováčikoch máš k tomu aj listovú kabelku. Podmienka, aby mali dokopy 150 bodov, čiže 2 krásne produkty úplne zadarmo. A doplniť ich môžeš aj o takúto úžasnú notebookovú tašku, alebo teda takú biznis tašku a tiež aj o víkendovú tašku na také pohodlné zbalenie. Stačí k tomu v katalógu 17 pozvať 2 nováčikov aspoň so 100-bodovou objednávkou dokopy a máš notebookovú tašku. A pokiaľ sú nováčikovia 3 a majú dokopy aspoň 150 bodov, tak máš k tomu aj takúto víkendovú tašku, čo je naozaj 2 krásne luxusné produkty, ktoré doplnia celú tvoju kolekciu. Čo na ne povieš, sú krásne. Takže stačí ľudí pozývať, povedať im o tom, že majú uvítaciu zľavu, cashback, poštovné zadarmo, môžu aj dokonca pozývať a vyskladať si krásnu kolekciu. A to všetko za takýchto dobrých podmienok v katalógu 16 a 17. Napíš mi a poviem ti ako viac.